Však ste sa už nevedeli dočkať, aké novinky sme si pre vás tentokrát pripravili. V dnešnej časti sa dozviete napríklad aj to, že Skype mení majiteľa. Predstavíme vám nový 3D televízor, alebo že z iPadu 2 ostalo v obchodoch len pár kusov. No dobre, dobre, nebudem predbiehať a ani zdržovať. Poďme na to. Víta vás Vanda. Popredný komunikačný klient Skype opäť mení majiteľa. Novým vlastníkom sa stane spoločnosť Microsoft, ktorá neváhala zaplatiť rekordnú sumu 8,5 miliardy dolárov. Pre Microsoft ide o najväčšiu akvizíciu v jeho doterajšej histórii. Nový vlastník komunikačného klienta nezruší. Skôr naopak, Skype sa stane súčasťou Microsoftu ako nová samostatná divízia. Zo zmeny by mali profitovať spotrebitelia aj firmy. Microsoft prízvukuje, že Skype bude podporovať jeho zariadenia vrátane hernej konzoly Xbox 360, ovládača Kinect a Windows Phone telefóny. Spoločnosť tiež prepojí používateľov Skype s komunitami používateľov Link Outlook či Xbox Live. Hoci bude Skype priamo pod Microsoftom, bokom neostane ani podpora klientov pre iné platformy. Dohoda ešte podlieha schváleniu regulačných orgánov. Jej finalizácia sa predpokladá do konca tohto roka. Korejský výrobca Samsung uviedol nový televízor, ktorý posúva latku na poli 3D. Novinka meria po uhlopriečke 75 palcov a dokáže zobrazovať aktívne 3D, čím sa stáva najväčším 3D televízorom svojho druhu na trhu. Novinka je určená predovšetkým najnáročnejším záujemcom a firmám. Popri zobrazovaní trojrozmerného 3D obsahu ponúkne úspornejšie LED podsvietenie a 240 Hz technológiu. Problémom by tak nemali byť ani rýchle scény. Samozrejmosťou je podpora plného HD a prevod dvojrozmerného 2D obsahu do 3D. Televízor spadá medzi tzv. Smart TV zariadenia. Je orientovaný na multimédia, rýchly prístup na internet či sociálne siete a komunikačné služby ako Facebook, Twitter či Skype. Dodáva sa spoločne s ovládačom vybaveným plnou klávesnicou. Prípadní záujemcovia o kúpu však musia hlbšie siahnuť do vrecka. Podobný televízor sa ponúka na domácom korejskom trhu za zhruba 12 000 eur. Na svojej vývojárskej konferencii I.O. spoločnosť Google prezentovala viacero noviniek aj štatistík. Okrem iného uviedla, že mobilný systém Android dosiahol métu 100 miliónov aktivovaných zariadení. Počet aktivácií každým dňom rastie, denne ich pribudne až 400 tisíc. Obchod s aplikáciami pre platformu prelomil hranicu 200 tisíc položiek. Google ďalej oznámil aktualizáciu svojho systému Android Honeycomb s číselným označením 3.1. Vylepší import fotografií, pribudne aplikácia filmy a aktualizácie sa dočká väčšina kľúčových aplikácií. Na konferencii boli tiež prezentované informácie o pripravovanej verzii systému známej ako Ice Cream Sandwich. Bude určená spoločne pre telefóny i tablety a dočkáme sa jej ešte tento rok. Google tiež predstavil nové služby orientované na multimédiá. V rámci obchodu pre platformu Android pribudne sekcia na prenájom filmov. Je dostupná pre telefóny, tablety aj počítače. Ponuka je predbežne dostupná len pre USA, rozširovať sa ale bude aj do Európy. Podobne je na Spojené štáty obmedzená aj služba Google Music. Bude fungovať ako vzdialené úložisko, pričom hudbu si budeme môcť prehrať na rôznych typoch zariadení. Služba umožní náhrať si do nášho úložiska až 20 000 skladieb. Predbežne je služba poskytovaná zadarmo, no nie je vylúčené, že do blízkej budúcnosti Google službu spoplatní. Spoločnosť Sony Ericsson nadviazala na populárnu líniu malých Xperií a predstavila ich druhú generáciu, ktorá je inovovaná po technickej aj softvérovej stránke. Spoločným menovateľom nových dvojčiek sú kompaktné rozmery a hmotnosť.
Sony Ericsson Xperia Mini okrem toho používateľov láka na dotykový displej, model s prívlastkom Pro je navyše obohatený o plnohodnotnú vysúvaciu QWERTY klávesnicu. Obe zariadenia bežia na novom operačnom systéme Android 2.3 Gingerbread. Novinky sú vybavené dotykovým trojpalcovým displejom a samozrejmosťou sú aj rýchle dátové prenosy či bezdrôtové Wi-Fi pripojenie a integrácia sociálnych sietí. Na pulty obchodov sa novinky dostanú v priebehu 3. štvrťroka. Oficiálny predaj populárneho tabletu Apple iPad 2 na Slovensku odštartoval minulý týždeň veľmi úspešne. Vo väčšine predajní bol vypredaný v priebehu niekoľkých hodín. Informáciu pre Živé.sk potvrdila väčšina predajcov, ktorí mali oprávnenie na oficiálny predaj. Podľa slov ich predstaviteľov očakávajú ďalšie zásielky, ktoré by mali doraziť na Slovensko v najbližších dňoch. Situácia ohľadne dostupnosti iPadov 2 sa týka oficiálneho predaja. V prípade tzv. Šedého dovozu, kedy sa predávajú zariadenia z dodávok do okolitých krajín, môžu byť zariadenia stále na sklade. Takáto kúpa má ale viacero nevýhod. Bariérou je napríklad nutnosť vybavenia prípadnej reklamácie v krajine oficiálneho predaja. Predplatené minúty Business Extra paušálov od Orange je možné využiť na volania do pevných a mobilných sietí v ďalších 18 krajinách Európy. Súčasťou ponuky sú aj SMS správy do týchto krajín po 6 centov. Orange paušály Business Extra uviedol na trh ako odpoveď na O2 Moja firma s cenovým stropom 55 eur. Od spustenia oboch ponúk bolo možné v rámci cenového stropu komunikovať s pevnými a mobilnými sieťami na Slovensku a v Čechách. Telefónika do okruhu volaní pridala 5 európskych krajín už na začiatku novembra minulého roka. Tretí operátor mení na Slovensku svoj obchodný názov. V obchodnom mene firmy sa od utorka 10. mája neuvádza O2. Spoločnosť poniesie názov Telefonica Slovakia. Ide o globálnu aktivitu nadnárodnej skupiny. O2 naďalej zostáva komerčnou značkou, rovnako ostávajú nezmenené aj názvy produktov, ktoré toto spojenie obsahujú. Tie najčerstvejšie novinky z IT sveta sme vám už odprezentovali a samozrejme inak to nebude ani budúci týždeň. Už teraz sa na vás teším. Majte ešte krásny deň.